Milan, ty si blázen, to, čo si tam dal. Načipovaný motor ze Zetora, z 25-ky. Keď na to stupím silu, to má jak dobre nahonený bulo. Raketa. Vieš, jaké to dáva jeby? Neviem, jaké. Turá Trenčín, 15 minút. Oha. Keď na tom dojdem ráno pred Chiranu, kolegyne z vychystávky po mne rovno hádžu mokré gačky. Často to nebýva pekný pohľad. To ti verím. Musím to predať. Prečo? Spotreba 30 na 100. Vidíš to auto? Hen na tej fotke? Jednotková oktávka kombi. To som mal predtým. To nebolo len také obyčajné auto. To bol tank. Do toho kufra som vedel narvať 3 metre cementu, miešačku a ešte som syna v sedačke ze škôlky odvézel. Smutno je mi za nu, ozaj. Raz som na nej bol aj z rodzinu v Chorvátsku. A nie jak báriaký šupák niekde hore na severe. To autíčko nás spolahlivo doviezlo až úplne dole na Makarsku. Ubytko žiadny luxus, ale okúpali sme sa velice dobre. A oktávka celú cestu poslušne vrčala. Aj na Plitvických sme boli vtedy zastavení. Chorváti sa tam z moju oktáviu všetci chceli fociť. Mal som ju dobre porobenú. Kožený potah na volante, svietiace čapičky na ventilky, frajerské nálepky, proste všetko. Ach. Ani se stekáčku nebol nikdy problém. Stačilo nehať 20 eur v kaslíku. A technik už presne vedel, čo má robiť. Potom som nešťastne padel, keď som išiel trochu ustatý domu z vikárky. Musel som ostať kvôli úrazu nakoniec na PN-ke. A z oktávku sa vtedy dobré 2 mesáce nehýbalo. Zežrala mi ju za ten čas hrdza. Ale ja si zeženiem na bazoši novú. A život bude mať zase zmysel.